HPV, skrátka, keď si ju dáme do Google, tak v podstate znamená ľudský papilomavírus, ale tých vírusov je veľmi veľa. Poznáme veľmi veľa typov. Niektoré sú veľmi vysokorizikové, takzvané vysokorizikové, ale to znamená veľmi nebezpečné. Alebo potom sú menej rizikové, menej nebezpečné, ale neznamená to, že nespôsobujú vôbec žiadne ochorenia. Ako každý jeden vírus, aj tento vírus HPV potrebuje pre svoj život, aby žil, aby sa rozmnožoval, aby tam spôsobil nejaké ochorenie v danom mieste, nejakú živú bunku. A tieto HPV vírusy sa vyslovene orientujú na kožu a na sliznice, čiže práve na slizniciach, na koži môžu spôsobovať dlhodobé infekcie, dlhodobý zápal. Človek vôbec nevie, nemá ťažkosti ako pri inom zápale, to znamená nemá teplotu, nebolí ho nič ho neštípe, nekrváca, takže vôbec nevie, že práve na tomto mieste je nejaký HPV vírus, ktorý tam žije v jeho bunkách, ktorý tam spôsobuje zápal, môže tam prežívať veľmi dlhú dobu. Niektoré vírusy žijú určitú dobu a už potom tá infekcia odznie a už tam nie je, ale niektoré vírusy, práve tie vysoko rizikové, veľmi nebezpečné, môžu pretrvávať v tom mieste veľmi dlhú dobu a znamená to, že spôsobujú tam taký chronický, dlhodobý zápal a človek stále o tom nevie, že nemá žiadne ťažkosti, nevie, že tam prebieha nejaký zápal v tom mieste a hlavne keď to je na takých slízniciach, ktoré sú niekde ako keby schované, to znamená v dutine ústnej, alebo v hrdle, alebo môže to byť takisto v pošve, alebo môže to byť na pohlavných orgánoch, okolo konečníka a samozrejme tie ťažkosti tam nie sú a keďže je tam ten vírus dlhodobo, on spôsobí to, že tie bunky poškodí, preto sa volajú aj onkogénne alebo rakovinové vlastne ako keby vírusy, čiže spôsobujú na tom mieste to poškodenie buniek, kde začína vlastne dochádzať k poškodeniu a to poškodenie vlastne sa prejavuje ako rakovina. Čiže môže dôjsť na tých miestach k vzniku rôzneho onkologického, a to znamená rakovinového ochorenia, keď hovoríme. Takže môže byť rakovina na krčku maternice, môže byť rakovina na pohlavných orgánoch, môžu sa tam tvoriť napríklad tie menej rizikové, ako som spomínala, ale menej nebezpečné, ale tie zase vyvolávajú bradavice. Čiže také bradavice, ktoré sa vyskytujú v takých zhlukoch, sú také veľké a takisto môžu byť v okolí konečníka, na pohlavných orgánoch, ale môžu byť napríklad aj v dutine ústnej, takže je to pomerne ochorenie, ktoré nespôsobuje zo začiatku nejaké závažné ťažkosti, človek o tom nevie, ale v tom konečnom dôsledku potom na konci vlastne je výsledkom tejto chronickej infekcie, za čo sú zodpovedné práve tie HPV, čiže tá skratka HPV je vírus, vírusy, mnoho typov vírusov, ale spôsobujú v závere po dlhodobej infekcii rakovinové ochorenia viacerých orgánov.